autobusovej a železničnej stanici v Nitre akoby zastal čas. Obe vstupné brány do krajského mesta sú v dezolátnom stave. Nitrianska železničná stanica patrí medzi architektonické unikáty. Turisti ani domáci si to ale nemyslia. Tento pán pracoval celý život ako rušňovodič a cez Nitru chodil pravidelne. Podľa neho sa stanica veľmi nezmenila. Toto bolo také isté ako aj teraz. No trošku lepšom stave. Na krajské mesto je to podľa mňa bieda. Pred 2 rokmi bola dohoda medzi mestom a železnicami na stole a už tento rok sa malo opravovať. Nestalo sa tak. Od júla 2008 každá železničná stanica, ktorá je rekonštruovaná, musí spĺňať kritéria a platné pravidlá aj pre pohyb handicapovaných osôb. Pred časom železnice spustili projekt Moderná stanica. Nitra ale medzi vyvolenými nie je. Som sa obrátil listom na pána generálneho riaditeľa, aby mesto Nitra bolo zaradené na rekonštrukciu. Určite železničná stanica v Nitre sa bude do budúcna rekonštruovať. Rovnako s prísľubom, ale bez termínu je na tom aj nitrianska autobusová stanica. Ľudia sa sťažujú na špinu, jamy na ceste a aj na to, že si nemajú kde poriadne sadnúť. Strašná je tá stanica. Špinavá, škaredá. Ak mám byť úprimný, príliš sa neodlišuje od tých, ktoré sme zatiaľ videli. Máme pripravený projekt, ktorý zahŕňa výstavbu úplne novej autobusovej stanice, nových nástupišť. Ani autobusová, ani železničná stanica zatiaľ Nitre dobrú reklamu nerobia. A ako sa zdá, na zmenu k lepšiemu si budeme musieť ešte chvíľu počkať. Monika Jelušová, televízia Markíza.